Počas uplynulého piatkového večera zavítala do Vrútok herečka a speváčka Siri Tobias. Evanjelický zborový dom vo Vrútkach pripravil koncert najvýraznejšej osobnosti spievaného šanzónu na Slovensku a v Čechách. Sme veľmi radi, že si našla cestu do nášho mestečka a máme možnosť tu v Turcii mať aj takúto kvalitnú speváčku a ako som ju poznal, aj veľmi milú dámu. Veríme, že sa tá doba korony aj takýmto spôsobom trošku vzdiali od nás. Uvoľnené opatrenia nám dávajú možnosť prežívať aj kultúrne aktivity a v našom zrenovanom evanjelickom zborovom dome je na to priestor. Tak sme sa snažili ľuďom niečo takéto ponúknuť. Po uvoľnení opatrení sa opäť rozbehli kultúrno-spoločenské akcie a ľudia sa vrátili na koncerty svojich obľúbených interpretov. S návratom sa museli vysporiadať organizátori, ale rovnako aj samotní speváci či speváčky. Ľudia chcú kultúru, ale stále majú obavy. Z korony prirodzene musíme dodržiavať všetky tie protipandemické opatrenia, čo je zložité a mnohých to aj odrádza prirodzene, ale zase vieme, čo je zodpovednosť a tí ľudia naozaj, tí, čo prišli, tak si splnili všetko, čo si mali splniť a musíme si na to asi zvykať. To je veľmi rôzne. Teraz je nízky tlak, tak dúfam, že to veľmi rýchlo prekonám, keď vyjdem na javisko. A tým, že sme dlho nehrali, tak ja práve premýšľam, že či som to nezabudla, či sa dostanem do toho istého, pretože sme mali veľmi dlhú odmlku, ale mám to šťastie, že si teda ako herečka pamätám, ako som to robila, tak hádam to všetko naskočí. Interpretka s podmanivým hlasom a osobitým prejavom spieva piesne plné citu, úprimnosti, radosti a pozitívnej energie. Keďže kapacita sály bola limitovaná opatreniami, koncert bol rýchlo vypredaný. Si ulehli ti u nohou, lampy svítili na pomoci.